Toto. Ahojte priateľe, ja vás zdravím pri ďalšom Let's Play, teda vlastne treťom, alebo ako by som to nazval, ak mám počítať ešte tie staré Let's Play, čo boli vlastne Super Mario a tie nejaké podobné časti Super Maria, Adventure Island. Normálne, kvôli tejto hre začne chlastať pri sámohu. Alebo ako sa to nazýva, neviem teraz presnú výslovnosť. A potom sme hrali Metro Exodus. Nie! Ježišmária! A dnes si zahráme Red Dead Redemption od Rockstar Games. Zahráme si druhú časť. A len tak v skratke info. Jedná sa o akčno-adventúrnu hru, ktorá je publikovaná spoločnosťou Rockstar Games. V roku 2018 bola vydaná na Xbox a o rok neskôr bola vydaná na Microsoft Windows. A viem o tejto hre, že je dobrá, ale ja som mal možnosť si ju zahrať iba začiatkom tohto roku, čo je smutné, nakoľko táto hra už je v podstate dlho na trhu. A takisto som nehral ani jednotku a aj keď ma Rockstar Games sklamal v istých oblastiach, ideme si ju zahrať. No dobre. Čože? To čo je? Hej, to sú nejakí oni títo. Hej, čiže jedná sa proste o takúto akčno-adventúrnu hru a vidíte asi, že mám problém. Ako ja mám problém stále v môjom živote, ale aby som mal aj v hre problém, tak to ja vám neviem povedať, ale zrejme to je tak, yes. Toto mŕtve oko sa mi tak ľúbi v týchto hrách, že to je proste paráda. A rozhodol som sa, že budem občas natáčať aj hry a uvidíme, že či sa vám to bude páčiť, nakoľko ma hry veľmi bavia a síce ich nehrám až tak často, ale zahrám si ich, hej. Kámo, sorry. Potrebujem tvojho koňa a ten koň asi ujde. Dobre, čiže teraz nás naháňajú títo bounty huntery a my by sme sa mali niekde skryť. A neviem, či sa nám to podarí, ale skúsime to, hej. No dobre, tak nejak takto to spravíme. Ja vám neviem, ale oni ma určite nájdu, hej. Ale však oni po mne pália. Takže asi ja pred nimi neujdem ako, alebo čo? Aha, tu máme koňa svojho. Bolo by fajn, keby... Fúha, ja nemám ani čo jesť vlastne. Dal som si cukríky, tak to mi asi nepomôže. Tak sa napijeme teda, pálené. Brandy. Ale to nám asi moc života nám nepridá. Ale neviem, však je tma a oni by ma v podstate nemali chytiť, ale zrejme sa mýlim. A dúfam, že teraz ma taký krokodil zožerie, lebo nič nechcem iné, aby ma zožral krokodíl! Fajn. Krokodíl, zožral si ma skoro. A ďalší ide ku mne a ja sa normálne bojím, že ma zožerie. Dobre. Yes! Tu vlastne chudá krokodíl sa aj nezahryzol, nevadí. OK, takže Red Dead tu máte, hej. To je ten zmysel. Máme peknú oblohu, čo je veľmi super. Yes. Dobre, takže prišli sme o peniaze a stále táto hra sa mi nepáči, keďže noc. Takže si dáme si kemp. Zhotovíme si kemp. Ja neviem, ako sa to tak sa to robí. A teraz sa zobudíme sa vlastne cez deň a aspoň ukážem tú grafiku a tak nejak, že ako to vyzerá. Samozrejme. Dáme si, že ráno, 3 hodiny, tak asi nie. Dáme si vlastne, že táto hra sa mi tak páči v štýle tom, že hrateľnosť. A ja si myslím, že v tejto hre, v tomto žánre sa nájde viacej typov ľudí, hej, že viacej hráčov by sa tu mohlo zhodnúť, nakoľko niektorí majú radšej strieľačky, niektorí majú radšej nejaké RPG hry alebo stratégie.
respektíve závodné hry a tak, ale myslím si, že toto je taká akčno-adventúrna hra, ktorá poskytuje širokému spektru hráčov dobrý pôžitok z hrania. Dobre, a vlastne neviem teraz, čo ideme ľudia robiť, ale ideme zabiť krokodíla, hajzla. Ty hajzel, poď sem. Dáme si nejakú lepšiu, aha. Dáme si nejakú lepšiu flintu. Nemáme, fajn, nevadí. Ja sa nebudem s ním hrať. Ja mu tam hodím proste. Čo mu tam hodím? Nemáme nič vlastne, aha. Tak nič. Tak dostane iba do hlavy. Ja neviem, asi ešte žije, že? No, určite. A tu sú dáke ryby. Toto neviem, čo tu je. No, to sú dáke hodinky, nie? Nič, ľudia. Každopádne, zahráme si ešte túto hru, keď sme si vlastne vôbec nezahrali, ale aspoň som vám ukázal, že po grafickej stránke je táto hra fajn. No dobre, tak zabili sme líšku. Ty vole, tak ona skočila do vody. No! Ako dobre psycho, hej, ale teraz to je faktom je to, že ich je veľa. A ešte tu je jeden, takže nie je to až také strašné, hej, že nie som až taký, yes, to je ten deadshot. Nie som až taký zlý hráč. A zoberieme si teda nejaké náboje, alebo čo nám poskytne tento pán. Máme tu ešte dokonca takú brokovnicu, čo sa nám zíde. A ako zvykom býva, nakoľko sú tu aligátori a krokodíly, alebo čo to je zaháveť, tak ho proste hodíme sem. Za predpokladu, že ho dáky aligátor sejme. Ale nevidíme tu. A toto by mal byť aligátor. Aha. Vidíte? Aha, sakra. Tak on mi... Chudák mi spadol. Kámo, ja... Počkaj. Tak toto spravíme. Tu si ťa dáme. A krev. A teraz by ho... Mal by ho zjesť, nie? Či nie? No. Áno, yes. Poďte sa nakrmiť. Fú. Ale už samozrejme, keď je mŕtvý, tak to má aspoň za sebou, ale... Každopádne, nemôže to byť príjemná smrť, keby je... Človek živý. Ja môžem, ideme poľovať. Dobre, ideme si takto. Chlapci, bohužiaľ, mňa to mrzí, ale nemali ste sa mi miešať do cesty. No neviem, čo s týmto dead egg dáme, ale no tak asi nič. A už som reálne mŕtvý človek. Fúha, tak ten dostal dobre teda. Yes, yes, čau. Artur. Tak Artur má proste brady ako ja, hej. No dobre, tak Artur to má lepšie, ale nevadí. A ideme sa teda obetovať. Toto je podľa mňa ryba. Ktorú sme chceli uloviť. Aha, rybisko. Máme rybu. Jej, super, konečne. Ľudia, konečne máme rybu. Ja som to vedel, že to dokážeme. Ľudia, my sme... Aha.
Ach, dobre, no ľudia. Až mi prišlo smutno, lebo však to určite to musí hráča bodeť, keď proste zomrie v hre. Až mi slza vybehla. Samozrejme, ja vám ďakujem za zhľadnutie tohto videa. Ak sa vám nejaké takéto podobné videá budú páčiť, dajte like, odber, koment. A samozrejme, vidíme sa pri ďalšej téme, ktorá sa týka svetu záhad, zaujímavosti, fakty a tak ďalej. Majte sa krásne, ostaňte paranormálni. Ahojte.